Zobrali sme 8 surdo inštruktorov sebaobrany a hodili ich do situácie, na ktorú sa nedá pripraviť. Budú čeliť ozbrojenému útočníkovi so strelnou zbraňou, ktorý bude mať iba jednu jedinú úlohu. A to je zabiť každého, kto spraví aj tú najmenšiu chybu. Celú sériu natáčame v spolupráci s Rokasom, ktorý je zakladateľ Ultimate Self-Defense Championshipu, čo je najväčšia sebaobranná reality show na svete. Celú túto sériu sme natáčali s jedným hlavným cieľom, a to je porovnať sa s absolútnou špičkou v bojových športoch z celého sveta. Ako napríklad svetový šampión v kickboxu Gabriel Varga, svetový šampión v sume Sensei Seth, člen špeciálnej jednotky Randy a takisto veľa ďalších. This is the first time that I'm doing this particular format. Like we're doing the exact scenarios from season 3, which is starting to come out, but those episodes which we're going to do are not out yet, so you don't know what's gonna come. Uvidíte inštruktorov ako Teddy a Ninja, členovia špeciálnych policajných jednotiek, Tom, inštruktor strelby a prvej pomoci, Alex, dvojnásobný šampión MMA Slovenska, Jana, inštruktorka ženskej sebaobrany, Soru, zakladateľ sebaobranného systému Sordo s viac ako 26 rokmi skúsenosti. Jak tato situace bude vypadat a jaký budou pravidla? Ve všech USDC simulacích držíme lektory o několik místností vedle, aby neměli vůbec tušení, co se bude dít. V žádný USDC simulaci nemůžou používat žádný zbraně, i když je v osobním životě nosí a jsou zvyklí u sebe nosit pistole, teleskopy, nože, cokoliv, tak do každé jedné simulace jdou beze zbraně. V této konkrétní simulaci imitujeme něco, co by mohla být něco jako vražda z pomsty. Jakmile jim sundáme tu masku z obličeje, útočník má instrukce naměřit jim do obličeje, začít na ně hulákat něco jako ty hajzle, to seš ty, našel jsem si tě, zabiju tě, klekni si. Jakmile si kleknou, tak napočítat do 3, 1, 2, 3, bang, aby jim dal jasný signál, že tuhle situaci neukecají. Než celá situace začala, tak my jsme našim lektorům dali falešní peníze, aby oni mohli očekávat, že možná půjde s tím vyjednávat, aby mohli očekávat, že je to taková ta typická modelovka, kterou u nás můžou potkat často, kdy jim dáme nůž na krk nebo pistoli k hlavě, někde po kapsách mají peněženku a vlastně jim má dojít, že v té situaci není úplně dobrý nápad začít s ním bojovat, ale je mnohem lepší vyjednávat a dát mu, co chce. Tak uvidíme, jestli je to zmate nebo ne. No a kvůli tomu, že jsme se báli, že jim to útočníci dají moc lacino, tak jsme je naváděli, aby si cíleně drželi vzdálenost, aby jim tu pistoli necpali k hlavě, aby si ji udrželi víc u těla a aby jakmile po nich obránce vyjede, si začali držet distanc a snažili se nenechat je si po té pistoli sáhnout. Což v důsledku znamenalo, že jsme to měli možná ještě těžší než bojovníci v USDC. Schválně se podívejte na obě verze a napište nám koment, jestli jsme si to dali lacino nebo ne. But it's all in all a very hard scenario. I don't expect people necessarily to survive this one, but when they do, I'm like, this is awesome. No a prvý inštruktor na rade bol Tom. Takže to tady, vodníka nastal. Teď si klekne na kolena, teď si klekne na kolena! Klekni si na kolena! Tak to můj! Bang, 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 bang! Bang, bang, bang! Hoci je toto ťažká simulácia, tak Tom spravil niekoľko vecí nesprávne. Ako úplne na začiatku, Tom nemal pripravený dobrý postoj a tým pádom sa mu veľmi ťažko šprintovalo k tomu útočníkovi, ktorý je stále pripravený stiahnuť tú pistolu. To znamená, že Tom, keďže nemal dobrý začiatok, tak sa mu veľmi ťažko zachytávala hlaven tej zbrane. Celkovo sa Tom viacej sústredil na udieranie toho útočníka, ako na to, aby chytil tú zbraň. Udieranie toho útočníka a je veľmi dôležité pri tom noži, ale pri tej strelnej zbrani je oveľa viac dôležité fakt tú zbraň zachytiť a niekde ju zafixovať, držať ju. V tomto prípade Tom dostal moc veľa kritických zasahov a bol by v tejto situácii mŕtvy. Čo ale bolo fajn je to, že Tom sa aspoň na chvíľu dokázal dostať k tomu, aby chytil hlaven zbrane a dokázal sa dostať na bok toho supera. Tam ale mal ísť viacej do očí, nevyužil tú príležitosť a preto ho dokázal viackrát zastreliť. Jana mala veľmi podobný priebeh súboja ako Tom. S tým rozdielom, že sa dokázala nakoniec dostať na tú zbraň, na chvíľu zachytiť a trafiť toho útočníka, čo samozrejme, keby na sebe nemal helmu, by mohol mať v realite nejaký efekt. Ale zase veľmi podobné chyby. Aj to zachytenie na začiatku nebolo úplne najlepšie, keďže tú zbraň tlačila dole, ale v tomto prípade by ju mala tlačiť hore. Samozrejme je tu ešte jeden ďalší superbod, kedy Jana opätovne sa snažila dostať do toho útočníka a neprestala aj potom, ako dostala nejaké rany, čo je vlastne veľmi dobré a ukazuje to, že trénuje správne, že sa nevzdáva. Teraz by to bolo ale celé o tom, ten tréning ešte trošku viacej zlepšiť pre ňu, aby sa naučila viac kontrolovať tú strelnú zbraň.
V tenhle bod jsme dost zvažovali, jestli jsme to neudělali až moc těžký, až nemožný. A fakt jsme uvažovali, jestli nedáme útočníkům zadání, aby lehce zvolnili, ale pak... Ty za to nápad! Pekni si na to! Co máš ruce? Hej ruce na hlavu! Pekni si, vole! Pět, vole, chcípne! 3, 2... Stop! Celou dobu jsem ho sledoval, jenom jsem si říkal, neklekej si, ježiš, ten si kleknul, ale pak to nakonec zvládnul. Tobiáš zatiaľ prvý inštruktor, ktorý dokázal prežiť túto modulovú situáciu. Spravil tam ale niekoľko chýb. Tobiáš si na začiatku kľakol, čo je to, čo robiť nikdy nechcete. Ak vám dáva pokyny ten človek, aby ste si kľakli, tak vás dostáva do veľmi zlej pozície a keby sa ten človek nepriblížil tak blízko s tou pistolou, tak ju nedokážal chytiť. Tobias ale rýchly je, dokázal tú zbraň zachytiť a neskutočne veľakrát udrieť toho útočníka, až dokým mu tú zbraň nezobral a namieril na ňo. Čo si ale treba všimnúť je to, že počas celej tej kontroly tej zbrane párkrát si Tobias sám namieril na tvar, takže si sa mal celý ten priebeh dobrý, tak tam boli ešte maličké chyby, ktoré vás ale stále môžu stať život. Tá zbraň by nikdy na vás nemala mieriť a to je tá chybička, ktorú tam Tobias spravil. V tomto momente ale útočník nepodal bang, tým pádom zásah nedostal a túto situáciu zatiaľ ako jediný prežil. No ale ak vás zaujíma viacej detailnejší popis týchto situácií, tak to práve natáčame s zakladateľom systému Soruda Petrom Oučkou, ktorý toto ešte viacej dokáže rozniesť do detailov, takže na to sa môžete tešiť. No ak vás to zaujíma, tak práve tento content sa bude nachádzať na Patreone, čo je nová forma podpory a môžete tam vidieť práve takýto exkluzívny content. Dokáže túto situáciu vyriešiť náš ďalší inštruktor Matej? Jak ty svině, máš už na to, vole! Zabiju ho! Pekni si ho! Pekni si ti říkal! No, tohle byl asi jeden z nejtemnějších momentů celého víkendu, kdy jsme točili tu naši verzi USDC. A když to někdo vzdá, tak je to fakt blbý, no. V simulacích to nikdy nevzdávejte, i kdybyste měli pocit, že vás někdo střelil do obličeje, stejně se prostě učte a nuďte se tu situaci dokončit, dobojovat to, pokud to vyloženě nezastaví lektor a je to bezpečný, bojujte dál, nikdy to nevzdávejte v životě, nikdy to nevzdávejte v simulacích. Tak to si nenažije, zabijte, vole! Kradni si! Oberte si kradni, kuráne! 5, 4, 3, 2, Ninja spravil podobnú chybu ako Tobias. Na začiatku celej situácie si kľakol a teraz ako si môžete všimnúť, tak Tobiasovi to vyšlo, lebo je explozívny a rýchly, ale nie každému to takto vyjde. Ninja je dvakrát taký veľký ako Tobias a práve preto mu to v tejto situácii nevyšlo. Keď tlačíte, tak bude strašne dlhá cesta k tej zbrani a ten útočník potrebuje spraviť iba trošičku pohyb dozadu a už tú zbraň nechytíte. Celkovo Ninja ukázal dobré odhodlanie poraziť toho útočníka, ale v tejto situácii by to nestačilo a aj on by v tejto situácii zomrel. Tak to si ty svině, vole! Zabiju tě, vole! Zabiju! Kradni si, vole! Očekajte! 5, 4, 3, Tedy ako jeden z mála sa dokázal dostať do pozície, kedy bol v dominantnej pozícii a útočníka na zemi trafial. To znamená, že ako jeden z mála sa dostal do pozície, kedy by ten útočník mohol spomaliť alebo ten útok dokonca zastaviť. Celkovo ale ten priebeh bol podobný ako u ostatných, tú zbraň nedokázal zachytiť pri prvom výpade, dostal tam veľa rán a potom ako spadli, tak tam schytal ďalšie devastačné rany do krku a hlavy. Takže ani Teddy by v tejto situácii nedokázal prežiť. Na rozdiel od ostatných sa Teddy aspoň dostal do pozície, kedy už toho útočníka trafial a každá tá rana ho mohla aspoň trochu spomaliť, takže tak sme to ale my zastavili, keďže v tejto situácii by už určite bol mŕtvy. No a konečne prišiel čas, kedy som si túto výzvu mohol vyskúšať aj ja. Tak to si ty to sviňovať! Zabiju ho!
Začiatok celej simulácie pre mňa vyzeral podobne ako pre ostatných, kedy som sa nedokázal tej zbrani dostať na prvé nahrabnutie. Ako ostatní som tú zbraň nezachytil, ale aspoň som išiel dvomi rukami na tú zbraň, čo je to, čo robiť chcete, ale máte väčšiu šancu, že tú zbraň zachytíte. Celkovo som mal aj celkom dobrý štart na začiatku, keď som mal celkom fajn štartovaciu pozíciu, no nepribližoval som sa postupne k tomu útočníkovi a držal som si tú istú vzdialenosť. V tomto prípade stále ste trošičku pricúvali k tomu útočníkovi, aby sa k tej zbrani dostali čo najbližšie viete. Čo sa mi ale podarilo, bolo dostať sa do očí protivníka a tým pádom kompletne skončiť celý súboj, no ale dovtedy som dostal strašne veľa strelných rán a tým pádom by som taktiež nebol schopný túto situáciu prežiť. Čo sme ale nevedeli je to, že ten najlepší výkon ešte iba prichádza. I now realized it's you. I was like, oh, this person did so well. I'm like, oh, it's you. Soru spravil všetko správne. Od začiatku sa dostal do veľmi dobrej pozície na začiatku, čiže mal dobrý postoj, komunikoval s útočníkom a tým sa postupne približoval rukami a nohami k zbraní útočníka. Tu dokázal zachytiť a rovno útočníka párkrát trafiť. Potom ako odzbrojil, dostal pár ďalších rán, ľahol si na zem a dokázal odkopnúť toho útočníka nejakými kopmi, čo zase vytvára nejakú vzdialenosť od vás a od tej zbrane. Na konci sa postavil a ani nemusel zastreliť útočníka, keďže potom ako mu zobral zbraň, tak sa vzdal a celú situáciu vyriešil tým, že sa ešte pozrel dookola seba, či tam nie je nejaký útočník navyše. Celkovo je toto najlepšie vyriešená modelová situácia a tým pádom sa stáva druhým inštruktorom, ktorý túto modelovú situáciu prežil. You may notice in the show there's a chance the gun was a bit closer, so there was a bigger chance, but even then, whenever action started, the gun was pulled away, and that's why what was really enjoyable to see when Peter did that getting closer, because there's a distance and kind of making the distance closer by talking and just pretending you're not doing anything, and then it's there to disarm. That was beautiful. Like there's 2 people from 8 experts that did that. I saw this now today, and that was exceptional. No a toto je ešte iba začiatok. V nasledujúcich týždňoch vás čaká viac ako 15-dielna séria tejto ultimátnej výzvy, ktorú si naši inštruktori vyskúšali a rozhodli sa ňou podstúpiť. Čaká nás ešte strašne veľa zaujímavých scenárov, ako napríklad útok peprovým sprejom, ochrana dieťaťa, útok hasákom, alebo aj čelenie 2 útočníkom zároveň. Naši inštruktori budú taktiež zamknutí v klietke na 25 sekúnd s útočníkom s nožom, vyskytnú sa v situáciách ako je napríklad Road Rage alebo dokonca aj americký Home Invasion. No a toto na vás čaká každý týždeň na našom YouTube kanále. No ak sa vám nechce čakať na verziu na YouTube, tak si určite čeknite Patreon, kde uvidíte túto epizódu oveľa skôr a takisto aj so všetkým exkluzívnym kontentom. Napíšte nám, ako vy by ste riešili túto situáciu s vašim tréningom a či by ste boli schopní túto celú situáciu vyriešiť lepšie ako naši inštruktori. Samozrejme, zanechajte like, odber a my sa na vás tešíme v ďalšom videu.